Hádam, dačo z toho bude. Rozhodol pre vás natočiť aj traktoristi prechádzajú. Ja neviem, či stratili traktor. Strašne ťažká robotka, áno. Neuveríte, k čomu som sa dneska dostal. Wow. Boli sme prerezať. Prerezali sme dačo. A teraz som sa vymenil. Akurát som si chcel nahodiť kameru na hlavu, že reku, aké fajné prerezávanie mám a just som ostal naplnený. Ja už som zaprášený, zafúkaný, celý zelený. A teraz prerezáva Tatra. Dúfam, že sa dostaneme až na koniec, lebo inak idem zbytočne za nima. Nechcel som sa otáčať v tomto, lebo sa neotočím. A tak nejak sa to nevyrátalo, no, že odkiaľ pokiaľ prejdeme, tak budeme musieť dáko uhrať, no, s týmto, čo tu máme. Jedna Tatra aj so Zetorom už tiež sú nafúkaní, tí išli tam po tom kraji. A my sa už teoreticky vraciame. Tam pri tom plote, neviem či ho vidno, tak tam keď vyjdeme, tak sme dobre na tom. Tak hádam sa dostaneme niekde blízko. No a keď sme ešte pri tom začiatku, tak by som v podstate chcel, neviem či poďakovať, ale hej, poďakovať že ľuďom a všetkým ostatným, ktorí v podstate chcú, aby som točil ďalej a dali mi o tom vedieť, tak bola to akože dosť veľká ako podpora pre mňa, že ako keby som dostal naspäť taký ten chtíč, že áno, chce sa mi to robiť, tak vám ďakujem tým, že ste ma takto akože nakopli a že chcete, no aby som teda pokračoval, tak to budem ďalej robiť a dúfam, že teda sa vám to bude páčiť stále viacej a že budem mať stále viacej čo povedať a tak ďalej. Tak tuto si zapisujem fúry. Vraj máme 16, ja mám 15, tak neviem, kde som sa asi oklamal. Niekde som sa oklamal. Tak neviem, čo z toho bude, no. Mali sme pizzu na Olovrant, tak sa mi ušla aj kofola. Celkom príjemné raz za čas dať si tú kofolu, no. Jaký už naplnený. Tak toto bude asi hrot tej Tatry, alebo neviem, akože už viac to ani nejde dať. Ja dať aspoň dačo na zábere príjemnýho. Ty kokos. No ja neviem, akože mne na ten predok by sa dalo dať len to, že som nesklopil tú mriežku, tak sa mu to tam ťažko fúka. Ale už sme na konci, takže dofúkal to. Tak je dobre. Takúto striežku ešte nemal, no. To je krása. A teraz neviem, či ideme ešte robiť, či balíme, či ako, čo ideme teraz. Neviem, čo ideme spraviť.
A tak máme koniec na dneska. Finito. Tak na dneska koniec, nejaké videá som porobil, neviem teraz, či toto bude začiatok, či to bude koniec, stred, neviem tak to teraz povedať, ale pre dnešok teda koniec a uvidíme, ako to zostrihám a čo z toho bude. Tak zatiaľ, papa. Zakývajte pekne.